Určite ti už niekedy niekto povedal, že žijeme v simulácii. Vedci hľadajú dôkazy vo vesmíre, ale ja som ten najväčší dôkaz našiel priamo vo svojej kúpeľni. A stavím sa, že sa to deje aj tebe. Hovorím o čiernej diere, ktorá existuje v každej automatickej práčke. Minulý týždeň som pral. Do bubna som hodil presne 7 párov čistých voňavých ponožiek. Keď práčka doprala, vyťahol som 13 kusov. 13. Kam mila tá jedna nešťastná ponožka oficiálna? Veda tvrdí, že vraj zaseknutá pod bubnom. Ale buďme k sebe úprimní. To je presne to, čo chcú, aby sme si mysleli. Ja som presvedčený, že v práčkach žijú dimenzionálni škriatkovia. Živia sa bavlnou, majú radi len ľavé nohy a moju trpezlivosť. Predstav si to. Niekde v paralelnom vesmíre existuje ľudská kopa single ponožiek, ktoré plačú za svojimi dvojčkami. Ale teraz vážne. Keď som tam stál s tou jednou nepárnou ponožkou v ruke, uvedomil som si jednu vec. Žijeme v dobe, kedy vieme vygoogliť odpoveď na každú otázku. Vieme, ako vyzerá povrch Marsu. Vieme, ako funguje kvantová fyzika. Ale tá detská radosť, alebo skôr mierny stres z toho, že na svete stále existujú nevysvetliteľné záhady, nám už trochu chýba. Možno je vlastne fajn, že občas netušíme, kam zmiznú veci. Dáva to životu trochu toho divného strašidelného kúsa. Na budúce, keď budeš brať, pozdrav odo mňa škriatkou a napíš mi do komentára, koľko ponožiek už zožrala tvoja práčka.